Počúvate Rádio Kompas? Vieme, kde je sever. Otrokom tohto, čo sa tu teraz chystá. Snad by sa to dalo takou jednou vetou povedať, že vystúpiť z toho Matrixu. Možno všetci ľudia na Slovensku, alebo skoro všetci poznajú ten film Matrix. Sú to tri diely, ale taký ten najdôležitejší je ten prvý diel. Bolo to natočené možno pred 20 rokmi. Keď som to videl prvýkrát, vôbec som tomu nerozumel. Vnímal som to len ako nejaké dobré filmové počítačové efekty. Ale v podstate tento film dáva také posolstvo, že 5% ľudí na planéte Zem žije v Matrixe, žije vo falošnej ilúzii. A iba tých pár percent má ako keby otvorené oči, sú odpojení a vnímajú tú skutočnú realitu. A tá skutočná realita tohto sveta je taká, možno sa to niekomu ťažko počúva, ale že jednoducho vlády sú ovládané nejakými štruktúrami v pozadí, nazvime to zjednodušenie, korporáciami, skrátka súkromnými záujmami. A celý tento svet, keďže má takéto vlády väčšinovo, tak dovolím si povedať, že vlády idú priamo proti vlastnému štátu a vlastným občanom a proti tzv. Prirodzeným spoločenstvám. Čo je to prirodzené spoločenstvo? Základné prirodzené spoločenstvo je rodina. Vyššie prirodzené spoločenstvo je obec, žijeme v nejakom meste, v nejakej dedine. A najvyššie prirodzené spoločenstvo je štát. Štát, kde žije väčšinový národ, kde žijú národnostné menšiny
a povinnosťou štátu je chrániť tieto prirodzené spoločenstva. A toto sa tu nedeje. Boli sme vtlačení do nejakej Európskej únie, ktorá už vôbec nie je prirodzené spoločenstvo a nemá šancu z dlhodobého hľadiska na prežitie. Nemá šancu, to je matematická istota, akože jedna a jedna sú dve. Skôr či neskôr sa to rozpadne. Modlíme sa, aby sa to rozpadlo mierovou cestou a nie nejakou vojnou, ktorú teraz tu máme za dverami. A štát si neplní tú základnú úlohu, ako som povedal, nechráni prirodzené spoločenstva. Pred 10 rokmi sa mi narodila prvá vnúčka a bol som teraz starý otec, 53 ročný, dneska mám 63. A niečo sa vo mne zlomilo, pohlo, keď som to dievčatko videl a stretával som sa s ním, tak neviem, čo to je, čo sa pohlo, ale ja som to dieťatko mal možno radšej ako vlastné deti Pálo, v tom čase. Tak ja vám to poviem, čo to je. To je láska k vlastnej krvi a k tomu, čo všetci prirodzene cítime. Preto aj tí blázni, ktorí tento svet ženú aj do vojny, aj do toho celého, do toho covidu a do veci, tak väčšinou ide o politikov, ktoré vlastné deti nemajú. A tým pádom nemôžu mať ani vlastných vnúkov. Áno, hej. Dneska tých vnúčat zdravých, pekných mám 11, čiže moje 3 dcery, dve majú po 4 deti, jedna má 3, takže zatiaľ 11. Má čo doháňať. Všetci sú zdraví, pekní, deti sú zdravé, majú dobrých manželov, to je jednoducho také šťastie. Čiže asi sme ich s manželkou dobre vychovali a urobil som na začiatok také rozhodnutie, aké urobili moji rodičia. Hej, možno vedomé, možno nevedomé. Moja mama bola minimálne do 6. 7. roku najmladšieho dieťaťa doma a otec pracoval a živil rodinu. A dostali sme tu plnú starostlivosť matky a aj také nejaké citové zázemie. A ja som iba urobil to isté, tak som to cítil. Hej, ja pochádzam, máme troch súrodencov, čiže sme boli 4 deti v rodine. Tak a na tú dobu to nebolo nič neobvyklého, pred tými x rokmi, no dneska už mať 4 deti je pomaly akože nejaký luxus, ale ano, je to menej obvyklé. Mimo tých osadníckych spoločenstiev je to rarita. Lebo štatistika hovorí, že už slovenská rodina má v priemere 1,3 dieťaťa na ženu. Takže ja som čítal, že 1,8. Alebo 1,8 je to skrátka jedno, menej ako dve. Áno. Ale aby národ mohol narastať, alebo minimálne neklesať, nevymierať, musí byť 2,1 na ženu. Hej. To je to podstatné. Čiže sme naštartovaní k pomalému zániku. Takže jednoducho som skopíroval to, čo mi dali rodičia a tie deti zase cítili tú lásku manželky, aj moju samozrejme, a manželka ostala minimálne do 8. roku najmladšieho dieťaťa doma s tými deťmi. Dokonca ani do škôlky nechodili, lebo deti plakali, ja som nemal to srdce ich tam zaviesť. Tak jednoducho išli až do školy. A oni prirodzene, keďže vyrastali v šťastnej rodine, tak si založili tie väčšie rodiny. Hej. O tom toto je, to je to kopírovanie vzorcov myslenia a vzorov rodičov. No a trošku som sa už tak vyznal v politike do roku 2000, som bol členom napríklad Slovenskej národnej strany. A keď sa tie detičky začali rodiť, tie vnúčata, tak som si povedal, ja som vedel, že ten svet sa uberá zlým smerom, a som si povedal, niečo musím robiť, ale do politiky som už nechcel vstupovať, bol som značne znechutený trošku z tej v úvozovkách národnej politiky do toho roku 2000. No, keď to spomínate, vstúpim vám do toho trošku, lebo dve zaujímavé veci ste povedali, tak začneme odzadu. Tá národná politika do roku 2000. Vieme, že v roku 1999 práve minister za Slovenskú národnú stranu SITEK podal prihlášku Slovenskej republiky do zločineckej organizácie NATO. To je vec, ktorá sa nemôže nikdy zabudnúť. A druhá vec, hneď na začiatku ste povedali, že vy vnímate súčasný svet ako vlády ovládané korporáciami, ale predsa vlády ovládajúce korporáciami, to je definícia fašizmu. To je vlastne definícia fašizmu. Čiže vlastne nie tí, na ktorých oni ukazujú prsty, že ja neviem, ja som fašista, alebo kto je fašista, ale podľa normálne politologických definícií je vlastne fašizmus spojenectvo medzi vládami a korporáciami, kde vlády nenapĺňajú potreby svojich obyvateľov, ako by ste povedali, tých prirodzených spoločenstiev, ale naplňajú potreby, záujmy a objednávky práve tých korporácií. Áno, je to presne tak.
A ešte už doplním teda, že v tom čase, ako sa tá Slovenská národná strana, boli tam tie hádky v tom vedení, Janko Slota versus pani Maríková, všelijaké takéto mocenské boje. A v podstate som odišiel a dosť taký vyhorený, unavený z toho. Ale keďže som potom zistil, keď sa začali rodiť tie vnúčata, že treba niečo robiť, tak som začal ako taký sám vojak v poli. Pripravil som si prednášku História peňazí, obchádzal som s ňou Česko-Slovensko od Prahy až po Košice. Za vlastné peniaze, vstup bol voľný, mnoho tisíc ľudí. To bolo pred tými 10 rokmi, áno? To bolo pred tými 10 rokmi, hej. Čiže už za rozdeleného Československa, už za samostatné Slovenskej republiky. Hej. A tá prednáška mala obrovský úspech a samozrejme zase chodiť po Slovensku po rôznych sálach a salónikoch bolo časovo náročné. Tak som to nakoniec možno pred 5 rokmi natočil na video, zostrihal som si to, dal som to na online, čiže je to na mojom YouTube kanáli. A každý, kto trošku je hlbavejší, nech si tú prednášku pozrie. A výstup z tej prednášky je, že prečo nám hrozí veľká tretia svetová vojna. A ja som už pred 10 rokmi toto vysvetľoval logicky na základe príbehu peňazí vo svete, prečo toto zle skončí a prečo to skončí veľkou svetovou vojnou, o lepšom prípade veľkým ekonomickým krachom. A že sa na to treba pripraviť, lebo štáty nás neochránia, tak sa musia pripraviť rodiny. A teraz, ako sa majú pripraviť? Za prvé ochrániť financie. Za druhé, mať potravinovú sebestačnosť, aby sme sa nespoliehali iba na tie veľké reťazce, že keď tam prídem, tak si vždycky kúpim. No to nie je pravda. Tí, ktorí nevedia, tak tieto veľké reťazce nedržia veľké zásoby. Kvôli ekonomike oni pracujú systémom just in time, práve ano. Včas. Ráno dovezú, na rampe vyložia, ide to do regálov a ide to cez pokladne von. Áno, hovorí sa tiež v týchto reťazcoch, že rýchly obrat je veľký obrat. Áno, je to normálne ekonomické rozmýšľanie. To je akože v poriadku, ale keďže tam nie sú zásoby, no tak za 2 dni by to ľudia v panike vykúpili, dovidenia. Hej, takže musíme si za prvé chrániť životy, teda aby bolo čo jesť. Na Slovensku máme našťastie dosť vody, že ľudia v mestách majú nejaký, ja neviem čo, nejaká rieka teče cez to mesto, no tak existujú tabletky na úpravu vody, keby aj voda netiekla, prevaríme to, zničíme baktérie, no tak od smedu nezomreme. Hej. Ale existujú určité druhy potravín, ktoré majú životnosť 30 rokov, obsahujú všetky základné živiny, ktoré potrebuje človek. Takže nepovažujem za potravinové rezervy plnohodnotné nejaký cukor, cestoviny a ja neviem čo, ryžu. To nie je plnohodnotná potravina. Potom, aby ľudia mali vlastnú energiu, to znamená nezávislé kúrenie. Jedno, či bývam v paneláku, aj tam sú riešenia, ideálne v rodinnom dome, kde väčšinou býva nejaký ten komín, ak tam není komín, dajú sa prirobiť k tým novším rodinným domom tzv. Nerezové komíny. Externé, áno. Externé komíny, tieto riešenia sú. Toto je absolútna nutnosť. Pozor, pred 10 rokmi som na to ľudí hovoril. A samozrejme, fotovoltická energia je ideálna, keď ju máme, aby bola elektrická energia, keď bude zle. A tu není otázka nestojí, že či nejaký finančný krach, alebo tá vojna, alebo veľké schudobnenie, trápenie ľudí, že či príde, to je otázka, kedy príde. A keď sa ma ľudia pred tými 10 rokmi pýtali, pán Lup, tak aby to, ako kedy odhadujete, že by toto malo nastať? Taký ten katastrofický scénar. Áno, lebo to som vás do toho vstúpiť, viete, že nás teraz počúvajú kadejakí kritici, liberáli, NAKA, kade kto nás počúva. A teraz oni si povedia, že vedel ten Lup tak, vedel, ale on hovorí už normálne, že tu má byť akoby nejaká apokalypsa, že chystajte si kúrenie, berte si potraviny, energetická samostatnosť. A že vlastne toto je presne tá otázka, že ako to vy vidíte, že či to naozaj má prísť, lebo vidíme, čo sa deje. My sme dosť na jednej vlnovej dĺžke, my dvaja, ale je mnoho ľudí, ktorí povedia nestrašte a tak, a ktorí aj keď prišiel ten COVID a keď sme hovorili, budú vás nútiť do očkovania vakcínami, po ktorých proste veľa ľudí zomrie, ale čo si to by vláda nikdy neurobila, a videli sme, že to urobili a že tí ľudia proste dneska zomierajú. A nie len u nás na Slovensku, ale na celom svete. Čiže je to presne, ako vy ste povedali, že otázka nie je, že kedy tento stav príde,
teda či príde, lebo kedy? On príde, ale otázka je, kedy príde. No a váš odhad nejaký ako človeka, ktorý naozaj má dačo v tej hlave, je aký? Pred tými 10 rokmi som na túto otázku odpovedal. Ja to odhadujem do 8 rokov. Ono sa nikto nemá vešteckú guľu, či za 8, alebo za 6,5, alebo za 18. A doplnil som historicky krátkom čase. Historicky krátky čas je, ja neviem, v priebehu jednej generácie. Ale na základe, 25 rokov. Ale na základe stúpajúceho dlhu vo svete, miniajúcich sa zásob svetových teda surovín, a na základe toho úplne zlého, chorého, nadstaveného finančného systému, ktorý je založený na tzv. Exponenciálnom raste. Ja to tu nemám priestor vysvetľovať, lebo len tá prednáška trvala 2 hodiny, tak by sme odbočili o témy. Som zanalyzoval, že to bude do tých 8 až 10 rokov a presne po 8 rokoch prišiel COVID. A ja som natočil také video v marci, už neviem, kedy ten COVID prišiel, začiatkom roka nejak. Za Pelegriniho vlády. Áno. A som v marci šiel na bicykel, lebo chodím tam po lesoch, po kopcoch na horskom bicykli, zhadzujem kilogramy, nedarí sa mi to. Keď príde ten čas tej apokalypsy, tak my, čo si poctivo šetríme tie zásoby, tak ešte nám budú dobré. A také 15-minútové video som natočil tam na Turčanskými teplicami, na Čremošňanských lazoch, že vnímam ten COVID ako začiatok nejakej takých ťažkých časov, vnímam to ako umelý vírus, nedebatoval som s odborníkmi ani s takýmito vecami. Vstúpim vám do toho? Áno. Soňa Peková, maximálne uznávaná proste vo svojom odbore imunológie, virológie, neviem čo všetko, táto jasne s dôkazmi podložila umelo vytvorený vírus, ktorý je určený na to, aby mohla byť tá celosvetová panika spustená, takže... Nemusia byť odborníci na všetko, sú tu odborníci, ktorí sa neboja povedať, ako sa veci majú. A tam som v tom 15-minútovom videu povedal, do roka bude povinné očkovanie, naženie u nás tam. Hej. Toto video malo za 24 hodín 30 tisíc pozretí a na druhý deň zmizlo z YouTube, ho stiahli. A ja som sa ešte tak trošku čudoval, však som tam nič také zlého nepovedal. Hej. To bol môj osobný názor, áno. Až potom prišli tie názory odborníkov. Video je bolo preč. Dobre, máme stránku marketing21.sk, tam sú všetky videá, aj tie stiahnuté. Hej. A potom už, čo sa dialo, ani nemá zmysel opakovať. Rúškový teror, očkovací teror. No, ale... Ťažké následky po očkovaní. Ja vám zase do toho musím vstúpiť. Dneska to tu hrám normálne na mainstreamového redaktora. Idem tu nášho hostia, mu vždy trošku vstupovať do toho, pretože vy ste povedali, že nemá zmysel to pripomínať. Ja si myslím, že to má obrovský význam pripomínať, čo bolo, pretože ľudia v tom spomienkovom optimizme chcú vytesňovať tieto negatívne zážitky a chcú v tej hlave podvedome si nastaviť, že ale to už bolo, to je za nami, to sa nestane, ale práve ak si to nebudeme pripomínať, tak je obrovské riziko, že sa stane také niečo znova a stane sa aj oveľa horšie. Hej, máte pravdu, len som myslel kvôli krátkosti času tejto relácie, lebo toto všetko, čo zatiaľ otvárame spolu, tak každá z tých tém, to je hodinová debata, hej, a tuto sme nejak limitovaní nejakým časom. Áno, treba si to takto pripomínať, treba si to dobre pamätať a uchovávať tie videá, tie mainstreamové, tie názory tých pseudoodborníkov od Krčmeryho až po Vysielajského a ďalších. Hej, mne na ten COVID zomreli dvaja susedia 63-roční, hej. No jasné, že sa nakazili na povinnom testovaní. A ja som aj o tom povinnom testovaní. Ten deň som šiel s manželkou na cintorín. Zavretá brána. Hej, no tak sme sa tam nejak dostali. Prázdne cintorín, uctili sme si pamiatku mojich rodičov, pomodlili sa a ideme naspäť. A tie rady o tých testovacích miestach. Katastrofa. No. Okolo kostola ideme. Zavretý kostol. Veľké toto. To je snáď v histórii, ak sa pamätám, nepamätám, čo mám informácie, kresťanstva prvý raz, čo sa zavreli kostoly, neslúžili omše. Biskupy ich zavreli. To som si vravel, čo? Toto je čo? Hej, aj to videjko je na tej našej stránke, hej, aby si ľudia pamätali. Ja skončil som toto krátke videjko, raz sa za toto všetci budete hambiť. Hej, no, hej, že toto ste dopustili. Dovolím si nesúhlasiť, pretože oni nemajú svedomie.
Oni nemajú svedomie, oni sú otvorení sluhovia toho nového svetového poriadku a pôjdu proti ľuďom bez škrupu, bez svedomia, bez výčitiek, bez všetkého. A ešte, ja, viete, ja to stále tvrdím a poviem to aj dneska tu v debate s vami, tie vlády, presne ako vy hovoríte, tie ovládané vlády skúšali, čo si voči národom, voči obyvateľom môžu dovoliť, a keď videli, ako sa tí ľudia podvolili, či už zo strachu, z pohodlnosti, z čohokoľvek, tak jednoducho pritvrdzovali, priškrcovali, tú skrutku doťahovali. Veď zoberme si veľmi tri krátke výroky. Igor Matovič, ktorý mal ambíciu prekonať NSDAP. Áno. Hej? A ktorý povedal, že testy boli také kvality, že by ich nedal ani psovi. Heger, ktorý povedal, že pandémiu musíme riešiť regionálne, kde bude väčšie zaočkovanie, tam bude väčšia pandémia. No a začala to celé naša milovaná pani prezidentka Čaputová, ktorá povedala, chce mať zo Slovenska krajinu, kde sa ľudia nebudú bať zomierať. A viete, oni to tým ľuďom povedia a tí ľudia napriek tomu ich volia, vyberajú si ich a potom sa nestíhajú čudovať, že ako to je, lebo jednoducho oni k tomu národu žiadny vzťah nemajú. Čiže my sme pre nich čísla, my sme pre nich štatistiky, my sme pre nich ľudia, ktorí im zavádzajú, ako vy ste povedali, v tom Matrixe. Hej, čiže oni na nás skúšali, čo si môžu dovoliť, zistili, že si toho môžu dovoliť strašne veľa, lebo ten národ proste ide, ako ste povedali, stojí v tých testovacích radoch, nechá si byť na hlavu. Mne za posledné 3 týždne zomreli dvaja ľudia z okolia, čo som poznal, akože tak sprostredkovanie, ktorí sa nechali zaočkovať a dostali ten, ako sa to dneska nazýva, vakcínou vyvolaný COVID a už im nebolo pomoci, proste vybavené, krátky proces. Umieračik, jeden z nich, žiaľ, 27-ročný športovec, futbalista, síce na okresnej úrovni, ale viete, žiadny, že by mal problémy so srdcom, alebo čo proste, prečo no zdravý človek, o 2, o 3 dní na to, záchranka ho mŕtvého rovno brala a preč. Koniec, áno. A pritom teda ešte, keď sme pri tom covide, tak boli štáty vo svete aj v Európe, ktoré nešli cestou takéhoto teroru a znásilňovania ľudí, ale takou trošku normálnejšou cestou a nejak celú tú vyvolanú pandémiu prežili tie národy bez nejakej veľkej, nejakej extra straty, lebo jednoducho chrypka je ťažká choroba. Bola je a bude smrteľná choroba. Hlavne starší ľudia môžu dostať zápal pľúc, zlyhá im srdce z horúčky. To bolo vždycky. No ale ešte potom s takýmto upraveným vírusom, no tak to už je potom jedna veľká radosť. Takže zatiaľ po začatí špeciálnej vojenskej operácie sme zabudli, že nejaký COVID, hej, že? Tak, presne, akože fajn. Presne, obdeň sa to vymenilo. Operácia na Ukrajine a v tej chvíli COVID digitálne posluchol to Matrixe a zmizol. Ako sa to prestalo vysielať a strašiť ľudí, lebo prvé správy boli vždycky toľko nakazených, toľko zomretých a neviem, toľko lôžok v nemocniciach. Toľko na ventilátoroch. Média majú obrovskú moc, bohužiaľ, mainstreamové, alebo každé médium. A tvarujú teda to myslenie ľudí, oni to dobre vedia a trošku odbočím. A sú zase zelení z toho a majú veľký strach, že tu vzniká alternatívna informačná scéna, medzi ktorú patrí samozrejme aj toto rádio, Rádio Kompas a ďalšie alternatívne médiá. A teraz zase vymýšľajú, ako to zakázať, aby zase ľudia mali iba ten jeden prúd informácií, no, čo si strašné, protiústavné a tak ďalej. A pán inžinier, keď ste povedali, že je potrebné mať tú potravinovú nejakú sebestačnosť, energetickú, hej, aj takú tú ako keby individuálnu, tak sa chcem spýtať, teraz keď ste začali s týmito médiami, že či podľa vás nie je úplne najdôležitejšie sa odstrehnúť od tohto brainwashingu, od tohto vymývania mozgov tým mainstreamom, pretože ten človek, kým bude nasávať všetky tie informácie vo svojom živote z mainstreamových médií, ktoré mali obrovský podiel aj na tom covidovom fašistickom režime, ktorý tu bol 2 roky, tak vlastne ten človek nikdy nepríjme to, čo napríklad my tu hovoríme teraz, že treba sa nejako postaviť proti tomu, treba byť samostatný, netreba sa nechať manipulovať v rámci toho, čo chce ten systém, čo vlastne systém, ktorý vytvárajú vlády, ktoré sú ovládané tými korporáciami, hej? Čiže, či si nemyslíte, že základom toho všetkého je, aby ten človek bol slobodný hlavne informačne v tých informáciách a podľa toho sa rozhodoval? No samozrejme, toto je alfa omega, inakšie sa myšlienkovo nevieme odpojiť z toho Matrixu. Aj mne to trvalo, ja neviem, keď sme sa začali dostávať k informáciám od toho prevratu v 89.
tak mi to trvalo dosť rokov, kým som to celé pochopil, jak to funguje. V tom čase ešte bol internet iba začínajúce nejaké médium, ešte neboli tie vyhľadávače ako Google, tak nejak pobehu to počkej trošku neskôr. Fungoval, no. Tak sme boli odkázaní na knižky, na rôzne prednášky rôznych politikov a tak ďalej. Takže ťažšie sme sa dostávali k informáciám a možno by trvalo 10 rokov do roku toho 2000, kým sa mi to celé tak spojilo, že už mi to začalo zapadať, hej. Ale v tom čase som z tej politiky odchádzal a ako som povedal, že až narodením prvej vnúčky pred 10 rokmi som si povedal dosť a idem trošku začať búriť Slovensko v rámci možností, alebo až raz budem z tohto sveta odchádzať, aby som si nevyčítal, že som neurobil nič. Výborné. Len dovolím si vás zase poupraviť trošku. Ľudia určite mi budú potom písať, že som bol drzý a tak, ale... Nič, to je pohodne. Viete v čom? Lebo podľa mňa to, čo robíte, tak vy ste povedali, že búriť Slovensko. Vy nebúrite Slovensko, my nebúrime Slovensko. Otvárame oči ľuďom. Viete, lebo oni tí liberálni fanatici, kadejakí prosystémoví, a tak oni veľmi radi zneužijú to, že Lupták povedal, že búri Slovensko, určite nie. Čiže to si dovolím vás poupraviť, že my otvárame tým ľuďom oči, aby sa sami zobudili a nikoho tu búriť nebude potrebné. Bude potrebné to, aby sme v sebe našli opäť tú stratenú individuálnu odvahu sa postaviť za tie základné normálne hodnoty a ako vy ste povedali, za to prirodzené spoločenstvo, lebo zoberte si, že dneska koľko mužov stratilo vôbec gule, odvahu sa postaviť za tie svoje rodiny. Chápete, že proste štát im povie, pôjdeš na vakcínu a oni, no tak poď Janka, ideme spolu na tú vakcínu, alebo nebodaj tie matky, a keď som to videl, keď povolili očkovanie detí od 5 rokov a boli na Markíze obrovský šot, že plná čakáre nejakých mamičiek, v Košiciach to bolo, to si dodnes pamätám, bolo tam asi 30 mamičiek, ktoré tam dávali vyhlásenie na kameru, že aké sú šťastné, že proste môžu ochrániť svoje deti už v útlom veku a je to super. A ja som sa pýtal, že a či tie deti nemajú otcov, že či tie deti nemajú nikto otcov, že tí otcovia nevedia povedať, moja, ty sa uvedom, tu si sadni, choď variť puding a nerieš sa do toho, že dieťa bude očkované, lebo nebude. A že viete, že či to boli iba proste matky ako keby samostatne žijúce bez mužov, alebo tí muži boli tak zmasírovaní tými médiami a úplne stratili gule, že proste sa nevedeli postaviť a povedať, do môjho dieťaťa to proste nikto píchať nebude. No bohužiaľ, toto zase beží súbežne prúd, ktorý z mužov nerobí mužov, odstraňuje z nich to takéto mužské, a zase iný prúd feminizmu zase chce stavať ženy na roveň mužov a že skrátka musia mať rovnaké zamestnanie a práca v domácnosti a vychovať detí sú rodové stereotypy a podobné nezmysly do prčíc. Ale nie na roveň, lebo rovní sme si ženy s mužmi, muži so ženami, ale do úloh. Áno, do ale úloh. To sú úlohy. Jednoducho otec učí toho chlapca to úlohe toho muža, aby bol šikovný, zručný, aby sa nebál a tak ďalej. A zase tá matka vychováva tie deti zase tým iným princípom. Veď na tomto je to postavené od Boha. Veď sa píše v Biblii, človek stvoril človeka ako muža a ženu. Boh stvoril človeka. Boh stvoril človeka ako muža a ženu. Hej, a tak naplňte zem, množte sa a tak ďalej. Tam nebolo, že ešte kvíra a ano, a nejaké tekúce pohľavia, také čo si... Tu ako cez toto vlak nejde, to sme skončili. Áno, a proste samozrejme pre nás, čo sme v normálnom štandarde vyrástli, je predsa prirodzené, že chlapec sa vychová inak ako dievča. Z dievčatá, z dcery máte princezničku alebo znučky a chlapec má byť proste odvážny, má si za svoj, má proste byť mužský, a to je aj tá výchova, že ja neviem, ide skočiť chlapec zo stromu dvojmetrového, tak oco ho chytia, povie, poď, máš na to, skús to. Ale keby bol len s mamou, povie, prosím ťa, dneska zlomíš si nohu. Čiže jasné, že tie úlohy otcov a matiek sú jedinečné a vzájomne nezastupiteľné, a táto propaganda LGBT, CDRV, neviem, QC, už tých písmenok je viac ako v ABCD, robí to, aby sa to domiešalo, aby podľa mňa, viete čo, podľa mňa cieľom toho celého je to, čo robia aj s národmi, aby národy stratili svoju identitu, tak aby sme aj v rámci tých rodín stratili identitu, aby proste však vy budete robiť operku a žena pôjde robiť hasičku. Áno.
Hej, o tej úlohe muža, asi veľa ľudí, čo takto je zavesených na tých sociálnych sieťach, tak k vám pristalo nejaké videjko, že väčšinou z tej západnej Európy, že mladí ľudia, chlapec a dievča, hej, idú po meste a zrazu príde nejaký migrant, taký tí vyšportovaní počerní fešáci a napadnú brutálne to dievča pesťou do hlavy, dokupujú na zemi. Hodia ju pod vlak, to je teraz moda. Áno, to som videl tiež. A ten chlapec sa na to kúka jak debil a nepohne ani prstom. Jasné, že tam môžu byť aj dvaja, traja takí títo športovci, ale keby toto niekde urobil, že ja idem so ženou alebo s dcerou, ja dám aj život. Hej, ja nie som trénovaný nejaký neviem čo, zápasník, aj keď som ako študent vysokej školy chodil na karate 2 roky. No, tak to stačí na to, aby sa tie základy objavili. Ale človek sa vie postaviť, ako nepadnúť na zem a udrieť, ale to by som zautočil priamo na oči toho človeka, skratka, deštrukčne, aj keby ma to malo stať život. A títo debilkovia chlapci sa na to kúkali, jak mu bijú dievča, alebo či to bola manželka, to je jedno. A takýchto videí som videl ich skrátkych. Toto je hrozné, čo si chlapík, akože zobuďme sa, že kde sme, čo sme, hej. Len ja musím znova povedať, že toto je vytvárané aj vo veľkej miere nielen tým, že tí chlapci sú dnes vychovávaní na západe a chcú to už aj priniesť ku nám vlastne ako zoženšteli, hej, nielen tým, ale aj tým, aká je legislatíva. Určite ste videli to video, kde mne to v TV Slovan pustili v priamom prenose, mne to vybilo poistky, ja som zostal úplne, ako nevedel som vôbec sa zresetovať nejako, lebo hneď som mal film, že čo by sa tam dialo, keby som to zažil osobne, ale to chcem povedať, že tam je veľká úloha aj tej legislatívy, lebo predstavte si, že oni aj to dievča hodili pod vlak, tam v tom Nemecku, kde to boli tí Kurdi, alebo proste nejakí imigranti to boli, alebo Turci, alebo čo to bolo, Afgánci, to je jedno, proste cudzinci nejakí, lebo Nemci to neboli, to vidíme, že to neboli Nemci, a ich keď by polícia chytila, tak im dajú nejaký priestupok, viete, dajú im, neviem, nejaké výtržníctvo, dajú im nejaké, ja neviem, úplne, že primitívne, alebo veľmi slabú právnu kvalifikáciu, ale predstavte si, že by nejaký ten človek, nejaký ten chlap by tam chytil proste tú spravodlivosť, že by tie ženy išiel ochrániť a tých imigrantov tam bolo veľa, tak by musel byť naozaj tvrdý, aby ich ochránil a jemu by hneď dali rasizmus, ja neviem, ublíženie na zdraví, pokus o zabitie. Viete, že tie nožnice sú úplne inak otvorené a že vlastne tí ľudia si povedia, že do pekla, ale veď keď toto všetko mi hrozí, tak ja radšej stiahnem chvost a budem ticho, ale to je presne výsledok toho, že sú tu 30 rokov alebo v tom Nemecku 50 rokov si volili politikov, ktorí proste podporovali imigráciu, podporovali proste všetky tie protinárodné veci, len aby ich vyprali, ako sa hovorí, na 60 tých Nemcov. A to isté sa deje už u nás, hej, že vlastne máme tu štandardných politikov od toho 93. roku, ktorí podporujú imigráciu, podporujú protinárodné veci, protikresťanské hodnoty, LGBT propagandu a výsledkom toho, keď všetky tie pôsobenia spočítame, ako v tom Exceli, ako vy hovoríte s tou matematickou istotou a presnosťou, tak výsledok je, že ak tí mladí ľudia dnes nemajú šťastie, že vyrastajú v rodine, kde ten otec, kde tá mama majú jasno v hlave a povedia, tak to nie je proste žiadne LGBT, proste ty budeš normálne vyrastať v normálnych hodnotách, tak potom tie deti sú z toho zmetené a naozaj, keď nastane takýto prípad, ktorý vy ste povedali, tak tí chlapci nevedia reagovať, lebo ich už od základnej školy učia, že láska, tolerancia, všetko, nerobte to, kedáčo, radšej volajte tiesňovú linku a sú hotoví potom. Je to presne tak. A teraz to sú rôzne prúdy, ktoré vidíme, že to ide zlým smerom. A dokedy si myslíme, že to pôjde zlým smerom? Že je tu nejaký signál, svetielko na konci tunela, že sa to otočí? Ja taky nevidím. Nič. To znamená, raz toto celé, ak to nezastavíme vo voľbách, tak, že sa nevymenia tieto vlády, tak to skončí minimálne občianskou vojnou, ale tuto máme za dverami veľkú svetovú vojnu. Rozvratom spoločnosti, pláč a škrípanie zubami, nepokoje, zabíjanie a tak ďalej. Zdá sa to niekomu, že je toto akože čierny scenár,
možno tým ľuďom z toho Matrixu, tým neprebudením, áno, to je, vy ste to spomenuli. Oni by to neurobili, tie vlády. No, oni nie, že by to neurobili. Oni to robia priamo pod našim nosom. Toto robia. Tak, ne, veď si to predstavte, môj taký obľúbený seriál dokumentárny, sú to letecké katastrofy. Hej. Ako teda, aká malá chyba stačí, že to lietadlo havaruje. V jednom tom filme bolo ako chybou aj pilotov, aj nejakého ventilu prišli vo výške 10 km o palivo. Dovidenia, hej. Nebolo palivo. Mali jeden pokus na pristátie, hej. A tí cestujúci ani nevedeli, že sa niečo deje, lebo na, z tých 10 kilometrov bez motorov, kým to pristane, ja neviem, 300 kilometrov na nejakom letisku, no tak to lietadlo stále letí. Ale klesa a klesa a klesa a raz buchne o zem. A buď to bude pristátie, alebo to bude havária. A toto sa deje priamo okolo nás. My to prežívame, ale tí ľudia to nevidia, že ten rozvrat sa blíži a blíži a blíži, postupne, postupne on príde. A to je to, keď som si to pred tými x rokmi uvedomil, tak začal som to otváranie očí tým ľuďom a aspoň niečo robiť. Hej, samozrejme vy ako politik a vaša politická strana, to zase hovorí z tej politickej, z toho politického pohľadu, mne sa zase na vás páči, teraz vám tu nechcem ťahať medové motúzy po podnos, ale vy poviete, že NATO je zločinecká organizácia, tí mainstreamoví politici sa v úvodzovkách prežehnávajú, no ale to tak je. Tu treba hovoriť priamou rečou. Hej, ľuďom treba povedať, toto zle dopadne. Vy prídete o život, alebo minimálne o peniaze, vy schudobniete, o majetky. O všetko, no. My sa len trošku pozrime do histórie. Vždy tí bežní ľudia nechali ich čosi tie vlády nahonobiť, potom prišla vojna, prišli o všetko, v lepšom prípade o majetok, v horšom aj o životy a zase ideme budovať a tak ďalej. Toto je plán, toto tie vlády s nami robia tisíce rokov, nie že stovky rokov. Hej. Takže asi nezmeníme celý svet. Bohužiaľ, vidím v budúce voľby pesimisticky, ak nedôjde k nejakému kvázi zjednoteniu, ale na to už nebude čas, asi tých nejakých v úvozovkách národných síl. A ostane opäť tá osobná ochrana toho človeka, aby sme to chápali a ochránili naše rodiny. Ja tak zvyknem niekedy hovoriť, že berme si príklad zo Židov, oni chránia svoje rodiny v Izraeli, nemáte dovolené nejaké mimovládky. Profesor Traumner, ja som videl na YouTube vaše video z Horavy alebo odniekadiaľ, kde ešte Mazurek tam si toho Traumnera tak doberal a Traumner mu potom odpovedal, najväčšia výhoda nás Židov je, že my sme rodine založení. A ja vás, pán Traumner, chytám za slovo. Ak ste rodine založení, ja som zatiaľ neregistroval, že by židovská obec a vy osobne ste protestovali proti rozkladu prirodzeného spoločenstva rodiny. Alebo rozoberanie národných štátov. Toto je dôležité. Takže my si od vás bereme príklad a chceme chrániť naše rodiny. Toto nám, hádam, ešte je dovolené. No napríklad, keď ste začali s tými Židmi a teraz viete, teraz o 20 príslušníkov NAKA je viacej sleduje toto, lebo ste... Zbystria pozornosť. Tak musím povedať jednu vec, že keď sa spúšťal ten COVID-fašizmus s tým nátlakom na to povinné očkovanie, tak vlastne ortodoxní Židia mali pod trestom smrti zakázané sa očkovania zúčastniť, si ho proste zobrať, nejaký vrchný rabín v New Yorku proste vydal normálne také rozhodnutie alebo rozsudok, alebo ako to je. Čiže oni v tom mali jasno, že proste svoje deti, svoje rodiny nedajú akože do tohto experimentu, ale vidíte, čo sa týka nás ostatných, tak proste ten tlak tu bol obrovský a tí ľudia sa tomu proste ubrať nedokázali. Čiže ja hovorím, berme si príklad vždy od tých, ktorí proste za každú cenu stoja za svoju identitou a proste vy ste povedali o Židoch, tak aj od nich, lebo však aj tá vojna na Ukrajine je iba o čom. Tá vojna na Ukrajine je, aby tam zomrel čo najviac Slovanov, aby tam proste to bolo vyľudnené, aby tam vznikol nejaký životný priestor, ktorý potom môžu obsadiť nejaké iní ľudia, alebo pôvodom iní ľudia. A my predsa sa nesmieme do tohto nechať vmanipulovať. A preto ja sa vás pýtam, dajme si teraz prestávku nejakú hudobnú, trošku sa občerstvíme, nadýchneme čerstvého vzduchu a potom by sme mohli prejsť už na takú
tému, ktorá ľudí úplne že zaujíma viac, že ako sa individuálne postaviť proti tomu, keď pôvodne ako... ako keď štát chce ľudí vopchať do toho očkovania a do týchto vecí, tak ako sa postaví proti tomu, keď štát bude chcieť ľudí nejakým spôsobom napríklad mobilizovať a zapojiť do tohto vojnového štvania, viete? Čiže toto by sme mohli dať po prestávke, nech tí ľudia proste vedia, že to tu nehovorí nejaký Kotleba, ale že to tu hovorí človek, ktorý je odborne uznávaný nie pre politické názory, ale pre svoju odbornosť. A poďme o tom debatovať, že nikto z nás nemá univerzálny patent na rozum, ale čím viac ľudia nad tým budú rozmýšľať, tým väčšia je šanca, že sa proti takýmto pokusom o nejaký fašizmus, o nejakú vojnu proste úspešne budeme brániť. Áno. Môže byť? Môže byť. Priatelia, takže dáme si krátku pesničku, peknú pesničku a po hudobnej prestávke sa tešíme opäť na vás s veľmi údernou témou, ako sa brániť v prípade, že štát bude na vás tlačiť v niečom, s čím absolútne nesúhlasíte. Dobre. Do počutia. Počúvate Rádio Kompas. S nami viete, odkiaľ fúka vietor. Jak z toho ven, netoč se do kola, ať dej si zavolá. Hovno na trenkách se špatně dolů dává a jedni křičí, musím zase. Sochou Václava, to se to nadává, a Václav na koni se trochu kavoní, těm vlevo chutná rum, těm vpravo černá káva, nadávaj mi pospolu, já piju kofolu. Počúvate Rádio Kompas? Vieme, kde je sever. Tak, priatelia naši... Priatelia naši, trošku taká ozvená, aby sme sa zobudili, aby sme nespali, aby to zarezonovalo v tých ušiach. Vítajte teda po prestávke v našej relácii na Rádio Kompas Studio Orwell s hosťom, s pánom inžinierom Pavlom Luptákom a teraz ideme začať ťať do živého, ťať do toho, že ako sa vlastne máme postaviť k tomu, keď ten štát ovládaný vládou, ktorá je ovládaná tými korporáciami a tými súkromnými záujmami, ktoré nemajú nič spoločné so záujmami národa, obyvateľov a tých prirodzených spoločenstiev. To vám veľmi ďakujem za tú definíciu, to je fakt, to budem používať. Budem uvádzať, že je to vaša definícia a budem to používať, ak môžem teda. Ja by som to dal také téčko. K tomuto. Toto je veľmi dôležité, aby si to ľudia uvedomili, ale toto není moja definícia. Ja som v 91. roku chodil na prednášky doktora Neuwirtha.
ktorý je, tuším, otec poslankyne Záborskej. Doktor Neuwirth bol Žid. Hej, potom bol veľvyslanec vo Vakitekáne. A toto ma on naučil na jeho prednáškach o rodine, o štáte, o národe. Hej, takže ja to používam a kľudne to používajte vy aj šírte, ale toto je myšlienka Žida pána Neuwirtha na jeho prednáškach. Tak táto relácia bude prelomová, to proste už budú veľmi ťažko vyhodnocovať toto analytici sísky, vosky, náky, že čo toto vlastne tu je za ťažká propaganda, ale bez ohľadu teda na pôvod, bez ohľadu na pôvod myšlenky, je tá myšlenka veľmi dobrá, naozaj, že super, že ďakujeme teda za ňu aj pôvodnému autorovi. A poďme teraz na to, že vlastne ako podľa vás sa majú ľudia postaviť k tomu, povedal by som, vysoko hmatateľnému a reálnemu nebezpečenstvu, keď bude štát postupne, vláda, ovládaná korporáciami, postupne pritvrdzovať napríklad v otázke tej mobilizácie, alebo minimálne toho použitia súkromného majetku, či už firemného, alebo majetku fyzických osôb, na účely nejakej vojnovej mašinérie. Ako sa podľa vás k tomu tí ľudia majú postaviť? Alebo čo by mohli preventívne začať robiť, aby potom neboli, viete, prekvapení, alebo lepšie byť pripravení ako prekvapení, aj keď, bavili sme sa o tom aj cez prestávku, že mnohí si napriek tomu, čo sa deje, nepripúšťajú, že by takéto niečo mohlo nastať. Áno. Tu sa opäť dostávame k tomu otec rodiny. Otec rodiny musí byť rozhľadený človek, politicky zdatný, inakšie nevie ochrániť tú rodinu. A kto väčšinovo zomiera vo vojnách? No, otcovia rodín. Hej, keď si zoberieme fakt, čo sa deje na Ukrajine, z jednej aj druhej strany tam zomierajú stovky ľudí denne a ďalšie stovky sú ranení každý deň. Len sa trošku preniesme myšlienkovo tam, že to sú mladí chlapci, mladí muži. Že ten národ dostáva takú genetickú ranu, že sa z nej už nemusí spamätať. A toto teraz, keby sa prenieslo sem, že sa rozhodne Slovenská republika, samozrejme aj NATO, tam posielať akože vojakov, no tak to už je vyhlásenie otvorené 3. svetovej vojny. A jednoducho sa toto isté bude diať u nás. A toto chceme dopustiť. Hej, takže túto predovšetkým musí byť to uvedomenie. Myslím si, že vláda bola veľmi prekvapená, že až 40 000 mužov odmietlo, ako keby by podpísalo to vyhlásenie, že odmieta bojovať v prípadnej vojne nejakej. Takže toto bolo veľké teda memento pre vládu, že to je veľa ľudí akože zobudených a treba tieto myšlienky šíriť ďalej. V žiadnom prípade samozrejme by som neodporúčal aj za cenu úteku zo Slovenska, aby sa šlo bojovať za záujmy mocnosti Spojených štátov amerických a ďalších skupín, ktoré ovládajú Spojené štáty americké, niekam do zahraničia. Bežní ľudia. Keď tam zomiera vojak, je to jeho profesia. Aj mŕtvý vojak je obrovská tragédia pre jeho rodinu, ale vybral si takú profesiu, no bohužiaľ, medzi to patrí aj samozrejme strata života. Áno, je to kruté, ale to je v podstate ako byť hasič pri zásahu zhorí v dome, no. Aby oni vytrhli od rodiny a rozbili rodiny a poďme akože bojovať alebo vycvičiť tých ľudí, hej, tak to je nemysliteľné. Hej. Ja, tí, čo ma poznajú, tak ja som to aj verejne povedal vo videách, ako dobrý otec rodiny a starostlivý otec rodiny, keď vidím, čo sa deje, tak som pripravil tzv. Plán B a aj ho propagujem. Pripraviť si dopredu záložné územie, kam sa pohneme aj s rodinou, majetok, dom a tak ďalej, to asi musíme nechať. Keby bolo zle, keby vojna prišla sem. Hej, to treba pripraviť dopredu. Ja som si vybral ostrov Mauritius, kde sme si dve rodiny pranajali dom. A nádejam sa, že keby bolo veľmi zle, že ešte stihneme odísť. Môže sa to podariť, nemusí sa to podariť. Ale takéto niečo sa nedá urobiť, že z večera na ráno sa rozhodnem
a už má desi príjmu z tvojho náročov. Ale nie každý, viete, nie každý má takúto možnosť a nie všetci môžu z tejto utekať a zase podľa mňa ako takého tvrdého národniara ani nie je riešenie opúšťať Slovensko a nechať ho tu na týmto potkanom, aby ho zničili úplne táto vláda a všetci tí štandardní politici. Ale pán inžinier, podľa mňa cesta je určite aj v tom, že Keď by napríklad chceli spustiť tú mobilizáciu a keby sa proti nej postavilo, čo ja viem, 40,000 ľudí, ktorých ste spomínali, tak oni tých 40,000 ľudí upracujú. Začnú ich trestne stíhať, začnú ich proste riešiť, začnú proti ním proste robiť útoky, všetko možné. Ale ak by zrazu to nebolo 40,000 ľudí, ale by 400,000 ľudí si povedal, kašleme na vás, Heger, pokon, ty ideš posielať nejakých vojenských policajtov, aby ma ťahali do vojny, ktorá nie je našou vojnou, nať komuta sa ty ideš ty vyhrážať, že proste musíme narukovať a týchto 400,000 ľudí by bolo podporené aj svojimi rodinami, ženami, deťmi, tak jednoducho tu vznikne taká celospoločenská protivojnová sila, že oni budú utekať. Viete, že oni budú utekať stade to a jednoducho nebudú skúšať siahať na synov a na otcov a na bratov, lebo proste budú vidieť, že ten odpor je obrovský a podľa mňa tá ešte taká druhá cesta je vyvolať individuálnu zodpovednosť voči všetkým, ktorí by sa na tomto chceli podieľať. Ja poznám pár ľudí, ktorí osobne išli za ľuďmi, ako je Krčmery, Vysolajský a tak, buď k ním domov, alebo na pracovisko, osobne ich konfrontovali a tí ľudia zrazu, nič, ja nechcem, úplne boli vymeknutí, to znamená, keď vieme, že napríklad, že by tvárou tej mobilizačnej kampane mala byť čo aj Čaputová, Náď, Heger a ostatní títo fanatici provojnoví, vojnoví štváčky, tak poviem, tak proste treba ísť k ním domov. Viete, treba sa zobrať, ale nie 2 a 5, 250 ľudí a ísť k ním domov. Koho ty chceš posielať na vojnu? Koho ty chceš tu posielať umierať na Ukrajinu, ktorou my nemáme nič spoločné? Nie, tak to je taký môj možno radikálny názor, ale viete, aj keď už ste tých Židov spomenuli, Židia majú porekadlo, že kto sa nechá kúpiť raz, ten sa už nechá kúpiť kedykoľvek. Čiže ja, keď to zoberieme do takej paralely, kto začne utekať raz, tak ten už bude utekať stále. Čiže my proste nemôžeme reagovať na tieto ich tlaky útekom, ale naopak protiútokom. Vy nás nebudete niekde nútiť, vy proste po nás nebudete chodiť a ty si teraz vojenský policajt, robíš, teší sa na vyslovený dôchodok, tak šúchaj nohami, ale neopováž sa prísť, riešiť nejakú mobilizáciu s mojim synom, s mojim bratom, s mojim otcom. Je to presne tak, ako hovoríte. Ešte jedno židovské, ktoré z čoho sa držia, tvrdo oko za oko, zub za zub. Tohto sa oni držia, tam Palestínci pustia raketu na Izrael, nejakú takú doma vyrobenú v pivnici, a tak oni im to vrátia 5-krát toľko. Hej. Takže ak politici idú proti národu a spôsobujú materiálne škody, škody na životoch, bez tej osobnej zodpovednosti to ako nie je možné. Toto sa tu musí zaviesť jednoducho na Slovensku. Ale ešte k tomu bezpečiu. Nikto nechce odchádzať zo Slovenska, máme tu príbuzných a tak ďalej, tu som sa narodil, tu chcem zomrieť, ale môže nastať situácia, že sem priletí nejaká taktická jadrová raketa a bude tu žiarenie. Hej, a čo teraz, si budem sedieť na dvore a ja som národovec a nech skapem za mesiac. To je druhá hej, veda. Tak na toto treba byť pripravený, opustiť to územie Slovenska, lebo tak iba blázon by sedel na tom dvore a byť na to pripravený. My sme robili aj robíme vždycky v lete také akože kurzy pripravenosti, byť pripravený na horšie časy. Už tá spomínaná energetika. Ale aj to, že vysvetlíme ľuďom, že existuje prístroj na meranie radioaktivity, ktorý sa volá Geigerov počítač, kde sa dá kúpiť. Hej, dáme link, že to nie je drahé, že je to okolo 50 eur. A meria presne množstvo žiarenia a vypočítavam na základe nejakej normy, koľko na danom území môžete ostať bez toho, aby sa vám poškodilo zdravie. Hej, takže toto je dôležité. Áno, lebo ľudovo nazývam dozimeter. Dozimeter, áno, ale on má to presne v tých mikrosíversech, vám to tam napočíta. Áno, treba sa to naučiť obsluhovať, trošku sa o tom načítať, ale to je jednoduchá záležitosť. Toto treba mať doma.
Hej, tak ako tie trvanlivé potraviny. Keď už o nich hovorím, aby som nezabudol, dajte si do vyhľadávača písmenka NRG, NRG a 5 za tým. Je to taký balíček, lisovaný, záruka 10 rokov, životnosť 30 rokov, polkilový, obsahuje to všetko, čo potrebuje ľudský organizmus v plnej záťaži na jeden deň. Hej. A odporúčam každému mať takýchto balíčkov minimálne na jeden mesiac pre celú rodinu. Kto si to nakúpi na rok, nech sa páči. Ak sa nič zlého nestane a nebude hlad a tak ďalej, no tak idem na turistiku, na lyžovačku, dám do batoha, nemusím si mazať chleba s maslom a budem si toto takto pekne pojedať. Hej. Lebo just in time, Teska Hypernovy Kauflandy sa vyprázdnia za pár hodín, nie že za pár dní. Hej, takéto nejaké praktické veci. Samozrejme, keby externý nepriateľ, že tu pristanú Marťania a napadnú Slovensko, no budeme brániť. O tom už začali správy, že v Amerike, v Kanade, že už ufóni útočia. Balóny zabávajú ľudí a rehotu sa z toho, jak im to všetci žerú. Hej, ja som bol v Spojených štátoch, odbočím, hej, nám služobne. A býval som v hoteli, debatoval s ľuďmi, jej bože, no to, ak si niekto myslí, že Slováci sú hlúpi, tak si to vynásobte tromi. A toto sú bežní Američania. Čiže podľa vás reálne bežný Američan môže veriť tomu, že na Južnú Kanadu zautočili, alebo pristáli tam ufóni a že teraz... Kľudne. Hej, ich zaujíma hlavne konzum. Ono chytí sako alebo košelu. How much? Čo to stojí? To, keby ste sa u nás opýtali niekoho, tak to je drzosť neskutočná. To je bežná otázka. Čo stojí to tričko? Fakt? A čo ťa do toho, ty debil? Hej, tak ako to a, tak... A čo ich ako k tomu motivuje k takému správaniu? Že no, ako, čo, či to stojí 50 eur alebo 350 eur, tak je to jedno, nie? To ja to nechápem. Hej, že sú takíto. Hej, to... Ale myslíte, že to je bežná vzorka populácie? Tak tých bežných ľudí, takých tých, nazvime to tej strednej vrstvy, teda, ktorá už možno ani neexistuje, lebo sa prepadla niekam do nižšej strednej vrstvy. No ale, štatisticky tá najväčšia skupina. Áno. Oni chcú, oni sú ten konzum. Hej, teraz predstavte si nákupné centra typu, ja neviem, Aupark v Bratislave, hej. Tak to je všade vo svete, aj na Mavrici, aj v Amerike, hej. Prídete, zaparkujete, nakupujete nejaký taký bežný tovar. A boli sme v Miami na Floride v jednom akože nákupnom centre, ale s tým značkovým, najluxusnejším tovarom. Čiže drahé. Človek by si myslel, že tam už bežný človek nejde, alebo čo. Parkovisko, jak pol turčianských teplíc, hej, kde bývam, ešte plus tie garáže nad zemou, pod zemou, my sme pol hodinu s manželkou jazdili autom, že kde zaparkujeme. A narvané, hej, kde kabelka vám stojí 10 000 dolárov. Ale to bolo v tom roku? Narvané, hej. V tom roku to bolo? To bolo 8 rokov dozadu. No, lebo sú správy, neviem, nakoľko objektívne, nikdy som v Amerike nebol, že už aj tí Američania, že začínajú šetriť a že začínajú sa tak menej konzumne správať, lebo že tam doľahla tiež na nich nejaká taká, povedal by som, bieda života, alebo ako to nazva, takže možno, že vtedy to tak bolo, ale kto vie, či je to ešte aj teraz, tak viete. Viete, to je to nadstavenie sveta, tej ekonomiky, že bohatý bohatnú, chudobný chudobnejú. No, je toto. A práve ten luxusný tovar má najväčšiu obratkovosť, lebo tí, ktorí to riadia, to nie sú hlúpi ľudia a oni jednoducho bohatú na našej chudobe. Tento bohatstvo ani vo svete nevzniká nejaké, lebo že bude vojna a všetci schudobnejú. Nie, to seba presunie od tých menej informovaných tým informovaným. Hej, takže to takto funguje. Ale teraz späť tej pripravenosti zase som odbehol. Potraviny, základ. Je potrebné mať tabletky na úpravu vody. Hej, jedna z nich je Mikropur, nájdete si to na internete, sú aj iné, sú na báze striebra. Hej, takže hocde naberiem vodu z potoka, prevarím, alebo keď nemôžem prevariť, hodím tam tú tabletku, vyzabíja všetko živé. Hej, takže od smedu tu nikto neumre na Slovensku. Nie sme niekde v Egypte, hej, v púšti, kde bez vody by sme neprežili. Ako som spomínal, cestoviny a ryža nie sú nejaké plnohodnotné potraviny, cukor už vôbec nie.
Takže treba mať tieto Energy 5, lebo to veľa nezabere veľa miesta. Keď si zoberiem nejaké balené, neviem čo, nejaké suchare alebo niečo, no tak to je objemné. Tak to do auta veľmi nedám. No inak paradoxne, hej. Zoberte si, že koľko ľudí ešte stále pokladá práve normálne klasický balený kryštálový cukor za nejakú mimoriadne dôležitú záležitosť, že to musia mať doma, pričom vlastne cukor sa už bežne nazýva biela smrť. A klasický bielý rafinovaný cukor pre človeka nie len, že nie je potrebný, ale je úplne škodlivý. Pretože vlastne ten cukor vo forme rôznych typov sacharidov je takmer v každom jedle. Tak. Naša rodina vôbec cukor nie toto. Keď náhodou, že manželka čosi, že osladíme, tak lyžička medu napríklad, hej, ale nápoje pijeme nesladké. Sladené vody vôbec nie. Sladené umelou fruktózou vyrobenou z kukurice. To sú čisté jedy. Jak ste si všimli, keď som vám robil čaj, ani som vám cukor neponúkol. Nie, ani by som ho nezobral. Mňa by to ani nenapadlo, ja taktiež, žiadny cukor. Hej, takže to takto je. Takže bavíme sa o tých mužoch, tých otcov rodín. Tí sa musia zobudiť, bohužiaľ. Hej, a ten muž poťahne tú rodinu a tú manželku. Tí otcovia rodín majú tú zodpovednosť, či tá rodina prežije. Otcovia rodín mali zodpovednosť, či sa tá manželka, alebo on dal zaočkovať, alebo nedala. Nedaj Bože, tie deti. No. Hej, tak to je toto. Otec rodiny bude zodpovedný za to, že ak bude nejaký vojnový konflikt, prvé, čo urobia veľmoci, ak sa to ako keby rozšíri a prerastie, tak si odstrelia satelity navzájom a nebude internet, ani komunikácia. A len si trošku modelujte, že keby nebol internet, čo? Nevyberete peniaze z bankomatu. Sme bez peňazí. Ak ste takí fanúšikovia, že platím platobnou kartou. Hodinkami. Hej, hodinkami. NFC, a tak ďalej. Pardon. Áno. Musí sa k tomu vyjadriť. Ďakujem veľmi, že ste to začali. Priatelia, tuto máte od niekoho iného, ale ja to hovorím proste vždy, všade, aj osobne, aj kde sa dá. Spamätajte sa a prosím vás, už sa oslobodte od týchto metód, ktoré vám majú formu vašej pohodlnosti, spraviť tú ilúziu, že ako vy vlastne s tými peniazmi môžete kedykoľvek narábať. Ja keď to vidím niekde, ja nechodím do reťazcov, ale idem niekde do obchodu, aj už teraz sú tie platobné terminály aj v menších obchodoch, a príde dôchodca 80-ročný a normálne, že NFC telefónom platí a ešte z toho vysmiatý, alebo prídu 12-ročné deti, ktorým rodičia dajú tie hodinky s tým, že sú nalinkované nejakú kartu a oni si len tak pípajú tými hodinkami tie peniaze. Toto je virtuálna realita. Toto je virtuálna realita, lebo dnes tam niečo máte a zajtra tam byť nič nemusí. Proste začnite čoraz viac používať hotovosť a tú hotovosť, keď máte v ruke, vám nikto nezoberie, a preto musíme aj za tú hotovosť bojovať, a toto ste veľmi dobre povedali. Proste ľudia, nežite v bubline, nežite v Matrixe z tých virtuálnych platieb, či už kartou, alebo telefónom, alebo hodinkami, alebo proste akokoľvek, lebo my naopak, to oni nám chcú, ten systém nám to chce nanútiť, ale my musíme bojovať za to, aby ste mali právo v tej hotovosti platiť neustále, a v hotovosti najlepšie je dostávať výplatu, len žiaľ, už tá spoločnosť je tak zmanipulovaná, že toto už, keď niekom povieme, že chcem si chodiť na mzdovú účtárne po výplatu, ako učiteľ, keď som bol, tak si povedal, že čo si blázon, kto ti to bude vyplácať. Čiže boj o hotovosť je podľa mňa veľmi dôležitý. Toto je rovnako dôležité, ak sa nedať očkovať nevyskúšanými vakcínami, dokonca dôležitejšie, lebo na tomto sa zakladá celosvetové otroctvo. A ja som teda o tých financiách aj o tom digitálnom evre robil dosť tých prednášok, je to na mojom YouTube kanáli. A len taký citát toho amerického priemyselníka Henryho Forda, ktorý povedal, keby ľudia vedeli, ako funguje skutočne svetový finančný systém, tak tu máme revolúciu zajtra ráno. Sme Boha pusto okrádaní a teraz nás chcú zbaviť tej hotovosti. Nie, že chcú, oni to už robia. Ten projekt digitálneho eura sa spúšťa od budúceho roku. Hej, ja som o tom zase natočil hodinové video, to by sme tu sedeli do večera s pánom Kotlebom, že čo to, aký je rozdiel medzi digitálnym eurom a účet vedený v Európskej centrálnej banke a tým normálnym digitálnym eurom, ako keby bezhotovostným, keď platíme platobnou kartou alebo vidíme peniaze na našom účte. Podstatný rozdiel. Ale hlavne, keď zavedú toto digitálne euro,
Teraz to tu není priestor vysvetľovať. Podľa môjho osobného názoru nastane krach celého svetového finančného systému, čiže bank. Hej, a digitálne euro už bude iba ako záchrana. Hej, a vtedy začnú médiá masírovať ľuďom hlavy. A to preto, lebo to síce pred tými 47 rokmi zle nadstavili, teraz to už bude dobré. To preto sme krachli, lebo podnikatelia neplatia dane. A keď bude digitálne euro, tak všetko už bude evidované, nebude sa môcť podvázať. A všetci ľudia teraz budú, ježiš, to je dobré, to je dobré. A neuvedomia si, že to je proti ľuďom, že je to také otroctvo. To je to isté, ak keby vás nútili chodiť priesvitných šatách, že vám vidno všetko. Ako keď idete do Spojených štátov, tak na letisku majú tie celotenové skenery, že vás to preskenuje a ten letišný pracovník či pracovnička vás vidí holého. Hej, toto je digitálne euro. Vám vidia do hrnca, do rodiny, všade. Do žalúdka. Ale hlavne nie, že vám vidia. Oni vás môžu vypnúť a odmedziť spotrebu. Aha! Tu máme to, že uhlíková stopa, áno, že? Áno. A takéto nezmysly, nej? A si zoberte, že aj na Slovensku je jedna veľká banka, ktorá to začala tlačiť a vlastne na každom výpise, keď človek platí cez ich terminál, sa hneď zobrazí, že koľko CO2 váš nákup vyprodukoval a tak ďalej, tak ďalej. A tí ľudia hlúpi, už to inak neviem povedať, vôbec nechápu, že prvý krok, čo mali spraviť potom, ako to banka zaviedla, mali všetci z tej banky odísť. Áno. Všetci z tej banky odísť a nie, oni sa ešte proste tým chvália, to je až neuveriteľné. Čiže vám príde výpis banky, že už ste prekročili uhlíkovú stopu, vymýšľam si na, ja neviem na čom, hej, že veľa cestujete lietadlom, už si nekúpite letenku, možno pol roka budete mať distanc, prekročili ste uhlíkovú stopu. Alebo veľa jazdíte autom ešte, tým naftovým, benzínovým. Alebo ste podnikateľ a musíte živiť rodinu a jednoducho na elektromobile nemôžete obehať 1000 kilometrov denne. Ale to je jedno z akého dôvodu, pán inžinier. Tak vás vlastne vy tu nenatankujete. Dovidenia. Tak. Hej, o tomto sa nehovorí. toto je ten hlavný zmysel ovláda človeka. A ja vám musím povedať, že s tým vypnutím vašich účtov je to aktuálne už teraz, pretože za minulej vlády, za vlády Roberta Fica, ktorého si stále mnohí idealizujete, bol prijatý zákon o prokuratúre, o európskej prokuratúre, ktorý umožňuje to, že stačí, že niekto definuje, že ste podozriví z financovania terorizmu bez nejakého bližšieho priblíženia. Len proste máte napríklad známych v Líbii, alebo v Sýrii, alebo proste niekde tam, alebo ja neviem, aj vo Francúzsku a povedia vám, že cez vás účet si myslíme, že by sa mohli prepierať peniaze. Tak na 2 roky vám vedia váš účet zablokovať bez toho, aby o tom rozhodol nejaký súd a vy dneska máte na účte, ja neviem, 100 000 eur a už zajtra si z toho nezaplatíte ani pohár vody, ani nič, čiže spravia z vás normálne bezdomovca a po 2 rokoch vám povedia, no dobre, nič sa nepreukázalo, tak sa vám ospravedlňujeme, ale vám sa vlastne medzi tým rozpadne rodina, zničí sa vám podnikanie, prídete o prácu, proste hotoví ste. Čiže už toto je dnes tu nachystané a to úplne to, akože full digital, to úplne plne digitálne euro, bude znamenať, že tá úroveň kontroly postúpi o 7 levelov vyššie a proste vy si aj neškrtnete. Čiže jediné, čo nám v tomto zostáva, je boj o hotovosť. Ešte jeden príklad, taký aktuálny, hej. Keby teraz už bolo iba digitálne euro, že nemáme hotovosť, tak si povie slovenská vláda, podporujeme Ukrajinu, posielame tam zbrane, potraviny a tak ďalej, uvalujeme mimoriadnu daň 10% na náklady spojené jednoducho s touto vojenskou operáciou. A takto vám jediným klikom zoberú 10% peňazí z vašich účtov. No. Dovidenia. Hej. No. Toto sú mechanizmy. Áno, ale povedzme si to, že to nemusí byť 10%, oni môžu kľudne povedať 50%. Áno, však jasné, to som sa tak držal pri zemi. Hej. Hej. Čokoľvek. Hej. Takže asi takto. A na toto sa treba zase dopredu pripraviť. Hej, že keď toto nastane, tak ja opäť verejne aj na tých preprských kurzoch som hovoril, čas peňazí si ukladajte do drahých kovov, zlato, striebro. Keď toto nastane, ak sa to nepodarí zastaviť, v tomto som pesimista, nepodarí sa to zastaviť, hej, ak teda sa celosvetovo nezbúrime, tak v nejakej komunite si môžeme platiť s týmito vecami. Jožko Mrkvička pestuje sliepky, ak mu ich dovolia ešte, možno na čierno to bude, tak ja mu zaplatím. Dobre, tu máš jednu striebornú mincu, hej, za
nejakú hodnotu a dáš mi dve sliepky, hej, alebo dáš mi pol kila mesa, hej, alebo Vierka je kadernička, tak poviem, tu máš toľko a toľko, ja neviem, gram zlata za v dnešných cenách možno za 60 eur a 5-krát ma ostrihaš. Hej, alebo takéto veci, že aspoň v nejakej malej komunite môžeme, v komunite prebudených z toho Matrixu, si čosi zobchodovať poza chrbát tohto neľudského satanského systému. Hej, ja som nad týmto veľa rozmýšľal, čo to všetko bude znamenať, keď toto nastane, tak to je jedna katastrofa. Hej, do čoho ženu nás, naše deti a naše vnúčata pre nás starších. A ja aj dušu dám, aby sa toto nestalo, aj keď mám malú silu. Ale keď sa všetci zobudíme, alebo 30% Slovákov, keď sa zobudí, tak sú na hrany. No ľudia, hej. Viete, ľudia si povedia, že no dobré, však dobre, tu chlapci rozprávate, aj keď, dobre, možno niekto nebude súhlasiť s touto myšlienkou, s tým zlatom, hej, lebo niekto povie, že rovno robíme v komunite nejaký výmenný obchod, alebo sú mnohí, ktorí povedia, že keď tu príde táto ťažká doba, už naozaj, že sa to sekne, takže najvzácnejšie plativo bude munícia nejaká, lebo si s tým budete vedieť veľa vecí proste zohnať. Ale v každom prípade treba povedať, že ľudia sa pýtajú, že no dobre, ale ako to vieme celé zastaviť, keď aj hovoríte, že sa to ešte nejako by dalo zastaviť. Priateľe, ja vám poviem, teraz trošku politicky do toho vstúpim, lebo len čisto, neberte to ako propagandu, ale berte to len čisto ako ilustráciu toho, že ako by sa to spraviť. Predstavte si, že by naša strana vo voľbách teraz v septembri získala 51%, tak vlastne hneď v tej chvíli skončí angažovanosť Slovenska na Ukrajine, to znamená, Slovensko sa stane úplne mimo vojnového konfliktu, mimo zóny. No aj vystúpime, vyhlásime neutralitu, nič s tým nechceme mať spoločné, začneme budovať energetickú a potravinovú sebestačnosť a to, čo tu celý čas hovoríme v malom, začneme robiť na úrovni štátu. A ten štát musí pre tých ľudí pozerať, že vlastne aké sú ich potreby, čo chce naplňať. Hej? Čiže že tá cesta tu je, len sa musíme zobudiť v dostatočne veľkom množstve, lebo ak sa to nestane, tak potom len nás zobudených v tom malom množstve čaká ten každodenný boj o prežitie, toto, čo tu celý čas hovoríte aj vy, a to je o mnoho ťažšia cesta ako cesta povedať si chlapi, tak poďme v tých voľbách to tam hodíme a poďme proste Slovensko zachrániť. Áno, to sa dá zastaviť jedine politicky, lebo politicky toto bolo dovolené. No, politicky to prišlo, ale už pred 10, možno 15, 20 rokmi už to tie vlády sú iba figurky a jednoducho tie korporácie si už robia, čo chcú, cez nastrčené vlády. Takže aj toto digitálne euro, o ktorom sa hovorí roky a ktoré teda, to som čítal v mainstreame, bude zavedené od 1.1. budúceho roku. A to ja povedal, že slovenskí europoslanci to pri hlasovaní v parlamente podporili. Áno. Dobre, čítal som tam tiež, že to bude postupne zavádzané. Čiže dajme tomu 50% našich peňazí na účte nám prevedú na zriadený účet občana v Európskej centrálnej banke a tam ich prekonvertujú na tie digitálne eurá, dostaneme nejakú aplikáciu do mobilu alebo niečo a môžeme si radosne a rýchlo posielať ako keby peniažky z účtu na účet. No. Mladí povedia, to je super, to je cool. Tak to ti pošlem a vidia to euro, ako z mojho mobilu prebehne do kamarátovho mobilu. Už vidím tých mladých niektorých takých neprebudených, jak to budú ospevovať. Hej, no. Ale dobre, už si to nevyťahnete, už si to z toho účtu nevyťahnete, už si to viete len ako hru z telefónu do telefónu posielať proste. Virtuálnu hru normálne z vašich reálnych peňazí, ktoré teraz ešte ako keby máte, no samozrejme reálne sú vtedy, keď máte v ruke poloreálne, alebo len štvrtinou reálne sú vtedy, ak sú na tom účte, ale oni vám z toho spravia normálne, že tu v telefóne nejaký status bar, kde je napísané, že koľko v tej vašej full digitálnej peňaženke ešte máte a vy si to môžete vnúčke pošlete 500 digitálnych eur a ona si povie, wow, super. Detko, ty si super, poslal si mi 500 digitálnych eur, proste psychiatria, kde nás ukrúti normálne, že sami dovolíme, aby nás ukrútili a obrali o všetko. Áno, ale čo je najdôležšie, že sa toto okrajovo spomenul, že keď toto bude zavedené a keď normálne eurá odídu z komerčných bank na ten digitálny účet v centrálnej banke, tak sa udeje jedna vec. Keďže väčšinu tých bezhotovostných peňazí zatiaľ v tomto menovom systéme generujú komerčné banky, takzvanou multiplikáciou,
ako nastane odliv týchto peňazí inde, oni stratia finančnú silu, stratia túto páku multiplikovať a pôjdu do krachu. Toto nikde nezaznelo, toto je čiste moja logická dedukcia a hovorím to s plnou vážnosťou, aj že si ľudia za rok, za dva povedia, no tak ty si nemal pravdu, taral si tu somariny. To pre mňa, pre strojára, nie ekonóma, je to matematická istota, že toto sa nastane. A keď toto pôjde do krachu, tak prídete o ten zvyšok tých vašich peňazí, tých eur a už ste závislí na systéme. Digitálnom. Hej, takže tie erva sa stratia, ostanú len tie, čo máte pod vankúšom hotovosti, alebo nejaké cenné veci, hmotné statky. Ja mám firmu, venuje sa aj obchodu s drahými kovmi, ale niektorí ľudia boli takí, a ja neviem, a toto. Čo som im povedal, bývate na dedine, máte stodolu, nechajte si narezať dosky, stavebné drevo, uložte ich do stodoly, toto ľudia vždy budú potrebovať a pôjde to iba nahor. Neviem, či túto moju radu, ktorú som hovoril aj do videí, niekto počul alebo nie, o koľko teraz zdražilo stavebné drevo, brikety. Ne, ja som si prikoroval briketkami, mám 4 tony v garáži, brikety, no zdražili ho z euro 80 za 10 kg na 5,20 za 10 kg. Dobre zhodnú tie 150. Takže, no toto, skratka, to, čo je hmotné, táto šálka, tento stôl, niečo, čo ľudia vždycky chcú, to nemusí byť iba zlato strebro. Ale niečo budú potrebovať. A nie, že chcieť, lebo z ekonomické teórie a delenia tých statkov vieme, že tie luxusné statky ľudia chcú najviac, ale tie luxusné statky naopak potrebujú najmenej. To znamená, kúpiť to, čo vždy bude potrebné, to, čo bude pre prežitie nevyhnutné. Čiže či sú to už potraviny, stavebný materiál, tie zbrane, kritické, napríklad lieky, oblečenie, jednoducho, to bude mať hodnotu, lebo viete, ten zlatý nejaký zlatú tehličku môžete použiť na uloženie hodnoty v dlhodobom tom horizonte, určite, alebo niekde potom pri nejakom presune, pri nejakej transformácii a tak, ale v konkrétnom mikrospete, v konkrétnom časovom okamžiku s tou zlatou tehličkou ste proste v obrovskej nevýhode s tým, oproti tomu, kto napríklad investuje tie isté peniaze do výzbroje, výstroje, dopravy a tak ďalej a tak ďalej, hej, čiže, ale to už sme úplne, že apokalypsa. Hej. A skratka, tie peniaze strácajú hodnotu šialeným tempom. Ja som si pred 3 rokmi alebo pred 4 kúpil snehovú frezu, nie, lebo sa v Turčanských Teplicách sneží, stála 800 eur. Teraz sme kupovali túto zimu pre svokrovcov, tú istú, hej, a už nestojí 800, už stojí 1560, hej. To je strata hodnoty. A teraz zoberte, že to je vlastne 100% navyše. Áno. A oni povedia, že reálna inflácia je do 15%. Spamätajte. Hej. Keď zlacne televízor Samsung, hej, no tak oni to do toho započítajú. Potraviny a takéto veci, lebo tam je energia, tam sú kovy, tam sú suroviny. Hej, suroviny sú teraz ohrozené na tejto planete, je ich málo. Tak to, čo je hmotné, to, čo je hodnotné, tak to narastá na cene, áno, je to tak. Ja som chcel ešte jednu myšlenku k tej Európskej centrálnej banke a k tomu digitálnemu euru, že či si nemyslíte, že to robia aj preto, aby tie jednotlivé banky, ktoré už nebudú potrebné, aby tým, že zakapú, hej, tie klasické, tie ako keby kamenné banky, ktoré proste v jednotlivých štátoch poskytujú tie služby, a tým pádom dojde v rámci tohto prechodu na digitálny euro k v podstate finančnej centralizácii Európskej únie z nejakých aspoň trošku samostatných národných ekonomík, aspoň trošku ešte, na úplne čisto federalizovanú Európsku úniu, ktorej cieľom je vlastne všetko centrálne riadiť z Bruselu, a to nie len už teda peniaze a hospodársky život, ale už aj bezpečnosť, obranu, politické názory a tak ďalej, tak ďalej. Čiže vlastne, že to bude jeden obrovský krok ku federalizácii Európskej únie. Áno, je to presne tak, ako hovoríte, pán Marian, ale tu by som ešte na jednu vec upozornil, že my máme vlastne pred sebou, takto ešte o tých bankách, aby som nezabudol, také správy prebehujú, že banky sú vysoko ziskové a tak ďalej, hej, že práve na tom covide, že zarobili, alebo a tak.
No, na Slovensku. Ktoré tu máme slovenské banky? Hej? Keby sme šli po tých bankách, či je tých najväčších, či je to Sporiteľňa, VUB a ja neviem, tak vždycky dojdeme k nejakému konglomerátu zahraničným vlastníkom. A tieto tie najväčšie banky, hej, od ktorých sa odvíjajú aj tie naše pobočky na Slovensku a v iných krajinách, keď sa pozrieme na ich súvahu, tak sú obrovsky zadlžené. To sú organizácie, ktoré už dávno mali byť skrachované. Hej. To znamená, týmto oni sa zbavia tej kvázi ich zadlženosti. Hej. A majiteľa tých bank, to budú tie istí, čo ovládajú Európsku centrálnu banku. Jasne. A oni sa elegantne toto takto utopia, ako keď ide firma do krachu, sorry. Kto to odskákal? No, bežný človek. Áno, však to odlženie nastane z peňazí všetkých tých bežných ľudí, obyvateľov Európskej únie. Tak, pozor, dám tu v sásku svoje meno a svoj krk. Toto je matematická istota, že to nastane. To nie je, či, hej, alebo kedy. To určite nastane toto. Hej, takýto nejaký posun. Takže, že o tom politici nehovoria, no jasné, že nie. Že o tom bankári nehovoria? Jasné, že nie. Prečo o tom nehovoria politici? No, lebo ich tam dosadzujú tie korporácie, medzi ktoré patria aj banky. Keby na to nejaký, jak to nazvať, naivný minister financí upozornil, že toto nastane, no tak ľudia chytí panika, vyberú vklady a rovno podrežú bankám krk. Áno, bankový bech. A skončia na banky, bech na banky, takže to nikto nepovie. Ale nastane tá doba, pamätajte si, čo teraz hovorím, že sa ľudia budú čudovať. Jak je to možné? Prečo nám to nikto nepovedal, že toto je? Nej? A tí vysmiatí politici, ala Sulík a ďalší Sulík, čo už má s partičkou kúpený ranč v Austrálii, ktorá je považovaná za najbezpečnejšie územie v prípade jadrovej vojny. No preto svetové elity majú v Austrálii vybudované azily, sídla, nadzemné, podzemné. To takto je. Oni sú na to pripravení. No a zároveň Austrália hrá veľkú úlohu aj v vlastne tom celosvetovom, novom svetovom poriadku. Hej? Však videli sme, čo sa robilo v Austrálii počas covidu. Tam boli tie najtvrdšie opatrenia, kde tých obyčajných ľudí doslova fašisticky hnali do tých lágrov, kde ich brali z domov, kde si dokonca museli platiť. Predstavte si, priateľia, v Austrálii vláda vám nanúti ísť do karantény, do proste koncentračného tábora, inak sa to nedá nazvať. A keď vás tady po dvoch mesiacoch pustia, tak vám príde, ja neviem, 10 000 austrálskych dolárov účet, že si to máte ešte zaplatiť. Hej, toto tam robili, mnohí ľudia sa dostali do existenčných problémov kvôli účtom za vládnu štátnu karanténu. Čiže tam vlastne tých ľudí likvidujú, a likvidujú ich preto, aby vytvárali práve priestor životný pre tieto akože elity, ktoré sa tam proste sťahujú, aby tam získali status tých nadľudí a tí ostatní ľudia vlastne získajú status tých podľudí. O tom je dneska tá politika v Austrálii. Toto, o čom tu spolu hovoríme s pánom Kotlebom, to je vlastne cestovná mapa tzv. Agendy 2030. Agenda 2030 prijatá Organizáciou spojených národov. Za Slovensko ju podpisovala bývalá Ficová vláda, tuším, minister Raši v tom čase to mal na starosti, ale ak sa milím, tak ten mal opravde. Neviem, či je Lajčák. Alebo Lajčák, to je jedno. A málo ľudí ju čítalo. Hej, ona tak pekne vyzerá. Vzdelávanie dostupné pre všetkých. Inkluzívne. Zdravotná starostlivosť pre všetkých a tak ďalej a tak ďalej. Ekologická a tieto oné životné prostredie. Doprava. Také ľúbivé veci. Kto sa nad tým zamyslí, ja som sa nad tým zamýšľal a veľa som o tej agende čítal, tak vám z toho vyjde, pre všetkých áno, ale pokiaľ bude na planéte 10 týchto obyvateľov pôvodných, ak tu bude 1 miliarda alebo 800 miliónov, vtedy toto môže fungovať. Všetci budú jazdiť elektromobiloch, všetci budú mať čo jesť, budú mať vzdelávanie, dostupnú zdravotnú starostlivosť, ale niekto musí vygumovať 90% obyvateľov. Inakšie pre 8 miliard ľudí agenda 2030 s matematickou istotou, a to vám hovorím ako rozmýšľavý strojný inžinier, nemôže fungovať. Nemôže fungovať. Tak ako ja nezodvihnem 200 kg, lebo sa to nedá, tak toto nemôže fungovať. Hej, a keď sa už za tým zamyslíme, zase sa pozrieme trošičku vyššie, COVID, vojna, nekvalitné potraviny, no tak nám idú po krku, nám bežným ľuďom.
chemtrails, naše vlády idú proti občanom. A opäť poďme do politiky, ako z toho von, voliť si príčetné vlády. A teraz je ťažká otázka. A ktorú stranu mám voliť? Voľby sú za dverami. No. Ja ako nestraník, ale veľa ľudí povedal, pán Lupta, kandidujte, my by sme vám dali hlas. No mne sa nechce kandidovať, hej. Ale ktorú stranu voliť, logicky, ako apolitický človek si myslím, tie strany, do ktorých najviac bije súčasný mainstream. A vy si urobte inventúru, ktoré strany sú pre súčasný mainstream najmenej priateľné. Je ich zo pár. Hej, a z tých si vyberajte. To by som povedal. No a to by sme mohli v podstate aj túto reláciu dnešnú takto ukončiť takýmto posolstvom, ale ja znova poviem, že ten správny výber aj v tých voľbách závisí od toho, ako ten človek má alebo nemá otvorené tie oči. Či sa oslobodí alebo neoslobodí z toho Matrixu, či proste je ochotný pre to oslobodenie seba, ale najmä celé svojej rodiny a tých detí, ktoré na ňom závisia, urobiť viac, aspoň trošku, ako len čumeť na tú telku, viete, a nechať si tým vysávať ten mozog. Preto, priateľe, ja ešte raz opakujem, a teraz úplne apoliticky, viete, že ja sa snažím tieto relácie viesť apoliticky. Najdôležitejšie zo všetkého je stlačiť ten vypínač na tom televízore. Vy ten televízor proste nepotrebujete k životu. Vy nepotrebujete vám, aby od pol štvrtej, keď prídete z roboty, až do 11. večera, aby vám vysávali mozog. Vy si viete tú kultúru spraviť aj bez toho televízora. A znova hovorím, poviem to, čo hovorím stále. Vyberajte a selektujte si informačné médiá. Vyberajte a selektujte si tých, komu budete veriť. Ani nám tu na Rádiu Kompas v štúdiu Orwell neverte všetko, neverte ani Kotlebovi s Luptákom, neverte nám, nemusíte nám veriť, ale overte si to, o čom sme sa tu aj dnes rozprávali, a keď sa vám to bude zdať, že to je pravda, že to má dačo do seba, tak nad tým rozmýšľajte a konfrontujte veci, ktoré ste tu počuli, s tým, čo vám hovoria, alebo ešte lepšie, čo vám nehovoria v tom mainstreame, čo vám zamlčiavajú, od čoho vás chcú akože uchrániť, aby ste sa to nikdy nedozvedeli, a podľa toho, ako vám táto informačná analýza vyjde, tak podľa toho si stanovte, že ktoré tie informačné médiá, ktoré tie kanály sú dôveryhodné, sú pravdivé, sú proste objektívne, a ktoré sú iba propaganda a vymývanie mozgu. Je to na vás, sami sa rozhodujte, sami si to nastavte a potom aj sami preverte zodpovednosť za to, čomu budete, ktorým informáciám, z akých kanálov budete veriť a podľa ktorých sa budete správať. Na záver iba taká možno životná skúsenosť. Mnohí z tých, ktorí uverili tým alternatívnym médiám, teraz nehovorím, že len Rádio Kompas, tých alternatívnych médií je X, tak dnes žijú, a mnohí, ktorí uverili tomu mainstreamu a tým panáčikom, ktorí vám ten mainstream vystrkoval ako najväčších odborníkov, lekárov, hygienikov, neviem čo, a títo ľudia im dôverovali a nechali si dať aj tie experimentálne vakcíny, tak už sú, ako sa hovorí, na pravde Božej na druhom svete. Čiže, priatelia, je to všetko na vás. My dnes tu sme vám zase dali iba možnosť sa nejako viac otvoriť si oči a správne sa rozhodnúť. My tu nikoho nenútime, do ničoho nikoho netlačíme, na nič nikoho nepresviečame a žiadnu propagandu ničomu nerobíme. My len dávame iný názor, aby ste vy všetci, ktorí vám na to záleží, poznať ten iný názor, aby ste sa mohli potom slobodne rozhodnúť a povedať si, či už idem do volieb, alebo idem do nejakej prípravy tej sebestačnosti, o ktorej tu pán Lupták dneska hovoril. Proste idete do toho s tým, že vy sami sa rozhodnete to spraviť. To je najdôležitejšie. To rozhodnutie v tej hlave je to najdôležitejšie. Či chcem byť slobodný a hrdý, alebo chcem byť otrok a sa báť. Teraz som si uvedomil, že sme sa vôbec nedostali k mojej obľúbenej téme fotovoltické elektrárne a energetická sebestačnosť, ale možno niekedy na budúce. Táto téma je mňa zaujíma ako čisto z môjho osobného pohľadu, takže kľudne, pán inžinier, o nejaký čas sa vieme dohodnúť. Ja si aj na nejaké fundované otázky pripravím čisto technického charakteru. Spravili by sme si takú technickú reláciu na tému fotovoltika alebo fotovoltaika. Jedni to nazývajú tak, iní tak. A môžeme sa o tom rozprávať, výhody, nevýhody, prečo by ľudia toto mali ísť, alebo aké sú možno aj nejaké alternatívne riešenia. Určite to bude zaujímavé, lebo o tej fotovoltike, fotovoltaike je toho veľa na internete. Sú tam rôzne YouTube videá porovnávajúce a tak ďalej, ale ja si myslím, že každá jedna informácia
zaváži a pomôže. Vy ste strojár, ja som elektrikár, čiže budeme sa baviť na technickej úrovni, nejakej takej, podľa mňa dosť dobrej, a možno si ľudia z toho niečo zoberú. Ja som strojár so štátnicami z elektrotechniky inakšie, vyštudovaný konštruktér kolejových vozidiel a elektrických lokomotív, ale ak môžem vás ako politika, ktoré ste parlamentná strana, v tejto oblasti samostatnosti ľudí a tej, na tú energetiku je potrebné, aby bol prijatý zákon, predpis, vyhláška, neviem, čo to je, aby si mohli bežní ľudia, aby sa zvýšil ten dovolený inštalovaný výkon fotovoltaiky pre bežných ľudí z tzv. Z 10 kW peak minimálne na 20 kW peak, tak ako to majú v Rakúsku. A prečo to tak má byť, tak ak sa dostaneme k tej téme niekedy na budúce, tak to vysvetlím. Dobre. Ale neviem, či je to má prejsť parlamentom, lebo na to stačí len ako vyhlášku zmeniť. Ale toto je veľmi dôležité, hej, zvýšiť. Naštudujeme, navrhneme nejaké riešenie a spravíme reláciu a myslím, že to bude ľudí zaujímať. A tým pádom vlastne dneska, ako to hovoria právnici, máme zmluvu o budúcej zmluve, že si tu sadneme a budeme sa o tom rozprávať. Môžeme to teda poslucháčom tak slúbiť. Áno. Dobre, priateľe, takže počuli ste, budeme mať ešte reláciu s pánom inžinierom Luptákom na tému energetická samostatnosť vašich bytov, domov, pomocou proste alternatívnej energie, fotovoltaiky, ale určite sa dostaneme aj k nejakým iným tým zdrojom. Takže potom tí z vás, ktorí budete chcieť počuť nekonvenčné a médiami alebo mainstreamom nepreprate názory, tak samozrejme budete pozvaní opäť k našej spoločnej relácii. Takže, pán inžinier, ďakujeme za účasť v relácii. Sme to riadne natiahli skoro hodina 3/4, ale išlo to, si myslím, celkom dobre. Zabrdli sme do všetkých tých aktuálnych otázok, ktoré dnes môžu ľudí zaujímať aj s ohľadom na blízky a taký stredne dlhý vývoj toho, čo sa chystá aj na Ukrajine. Priatelia, vám ďakujeme za pozornosť, dúfam, že sa to dalo aspoň trošku počúvať, že aj keď to bola dlhšia relácia, tak ste si tam našli to svoje. A keď aj napíšete nejaké recenzie alebo nápady, že napríklad na akú tému by sme mohli ešte sedieť okrem tej fotovoltaiky, budem veľmi rád a určite si to vypočujeme a my určite si k tomu stretneme a sa budeme spolu rozprávať. Takže, pán inžinier, ešte raz veľká vďaka za to, že ste prišli. Ďakujem pekne za pozvanie, dovidenia. A priatelia, vám ďakujem za pozornosť a želám vám veľa síl do celého tohto týždňa. Tí, ktorí máte prázdniny, tak užite si proste čas s deťmi, choďte, kde sa dá, fakt využite ten čas, lebo čas venovaný deťom je čas, ktorý im už nikto nezoberie a pre vás to sú najkrajšie zážitky. A pre tých, ktorí ešte prázdniny budete mať, tak ich plánujte tak, aby ste ich využili čo najlepšie. A pre všetkých ostatných, ktorí venujete svoj čas iba práci, tak aby ste v tej práci sa neprepracovali, pretože človek nežije preto, aby pracoval, ale pracuje preto, aby mohol žiť. Všetko dobré, priatelia, a vidíme sa o týždeň alebo o dva. Majte sa pekne, do počutia. Dovidenia. Počúvate Rádio Kompas. S nami viete, odkiaľ fúka vietor.